Medzi nami je už len málo takých, ktorí pamätajú ešte vojnu. Skončila sa pred 77 rokmi. Jej hrôzy nám naďalej pripomína nespočetné množstvo pamätníkov a hrobov. 21. januára 1945 postihla v našom regióne obrovská tragédia obce Ostrý Grúň a Kľak a spolu s nimi aj celú Kľakovskú dolinu. Spôsobom vykonania je považovaná za najbrutálnejší vojnový zločin spáchaný na území Slovenska. Do dnešného vysielania sme pripravili záznam spätného spomienkového zhromaždenia z roku 1997, ako ho v Ostrom Grúni zaznamenalo tamojšie obecné televízne štúdio. Pietné spomienkové zhromaždenia na tragický január 1945 v Kľaku a v Ostrom Grúni sa v roku 1997 uskutočnili v nedeľu 19. januára. Početné delegácie a ďalší občania si 52. výročie tragických udalostí uctili najprv v Kľaku, a potom v Ostrom Grúni pri pamätníku v Dolných dvoroch, kladením vencov, príhovormi a zapaľovaním sviečok. Vojnový konflikt zhoršil dovtedy pokojné vzťahy medzi obcami Kľakovskej doliny a obyvateľstvom nemeckej národnosti z Píly a z Veľkého Poľa. Situáciu poznamenali aj udalosti v priebehu Slovenského národného povstania, keď v septembri 1944 bolo 80 nemeckých obyvateľov odtransportovaných do Banskej Štiavnice a boli zavraždení. Zastrelení boli aj niekoľkí slovenskí občania za služby slovenskému štátu. V novembri nemecká domobrana zastrelila v lese 4 Kľakovanov, považovala ich za partizánov. V decembri nemecké komando zavraždilo pri Píle a pri Veľkom Poli 31 osôb za podporu Slovenského národného povstania. Obyvatelia Kľakovskej doliny boli ako medzi dvoma mlynskými kameňmi. Chtiac či nechtiac pomáhali partizánom, za čo im hrozila pomsta nemeckých okupantov. 21. januára 1945 prišla krvavá nedeľa a masakér špeciálnej teroristickej protipartizánskej jednotky Edelweiss, pozostávajúcej z nemeckého oddielu, oddielu donských kozákov z Ukrajiny, moslimskej kaukaskej jednotky a zo slovenského oddielu, ktorú podporovali neznáma jednotka SS a oddiel domobrany nemeckej menšiny na Slovensku. Následky boli katastrofálne. V Ostrom Grúni a v Kľaku si masaker vyžiadal 148 nevinných bezbranných obetí, väčšinou starých ľudí, žien a 48 detí. Najmladšia obeť mala 3 mesiace, najstaršia 89 rokov. Vypálených a zničených bolo do 350 obytných domov a hospodárskych stavísk. Vysťahovaná bola celá Kľakovská dolina a až do oslobodenia bol vstup do nej zakázaný. Tak ako doteraz, aj naďalej s úctou spomínajme na zmarené životy obyvateľov Ostrého Grúňa a Kľaku, ktorým nebolo dopriaté dožiť sa slobody. Spolu s našimi, povedané slovami básnika, za slobodu milú krv vyliali, tá naša pieseň slávou zazvonila. 52 rokov, to sú skoro dve generácie tých ľudí, ktorí nezažili to, čo sa stalo 21. januára
1945. A ono je to už tak, že časom sa zabúda. A možno mnohí mladí povedia, že veď to ani nebolo možné. A tí starší by mali v tejto chvíli pripomínať, že to bolo tak. Nie, že to nebolo možné, ale skoro 150 ľudí v Ostrom Grúni v Klaku ostalo mŕtvych. Žiadne veľké reči nikdy nemôžu navodiť situáciu bolesti a smútku. Možno stačí také porovnanie, že ak dnes niekto z blízkych v rodine zomrie a zomrie nečakane, precitujeme veľkú bolesť. A vtedy vlastne veľká bolesť zaplavila celú túto dolinu. Nezabúdajme na tie chvíle a aj mene tých obetí podporujme dobro v tejto spoločnosti. Dnes sú pomery rôzne, rozhárané, jedného uspokojuje to, druhého iné. Ale môžem zodpovedne povedať, že záujme nás všetkých je, aby sa v tejto doline žilo lepšie a bohatšie. Aby sme tie možnosti, ktoré poskytuje náš samostatný štát, naša demokratická Slovenská republika, využili na prospech všetkých ľudí, ktorí žijú na Slovensku aj v tejto doline. Dovolte mi, aby som vám všetkých, ktorí sa pravidelne, každoročne zúčastňujete na tejto spomienke, aby som vám všetkým, ktorí preciťujete bolestne to, čo sa stalo, aby som vám všetkým poďakoval za to, že dávate prínos k pamäti slovenského národa. Pretože na tom, čo sa stalo, na tom, myslím si, sa dá stavať aj nová demokratická Slovenská republika. Veľká vďaka vám za to. Ďakujem za pekné slova pána poslanca. A ďalej by som prosil prednostu okresného úradu Žarnovici pána Miroslava Vlčeka o krátky príhovor a zároveň vám ho aj predstavujem. Dobrý deň, vážení občania, občianky, milá mládež, vážení hostia. Dovolte mi pri tejto príležitosti ako prednostovi okresného úradu i zástupcovi Hnutia za demokratické Slovensko vás ubezpečiť o hlbokej úcte zavraždeným i pokračovateľom, ktorí pozdvihli tieto obce postihnuté krutou a neúprostnou vojnou, že ste zabezpečili jej budovanie a tradíciu, ktorá zabezpečuje taktiež hlbokú úctu zavraždeným. Obdobie druhej svetovej vojny zanechalo mnohých ľudí hlboké jazvy, ktoré sa veľmi dlho hoja. Tak ako nový život začína bolesti, tak mier pochádza v mnohých prípadoch tiež z bolesti, pretože je vykúpenie niečoho, čo predtým predchádzalo. A prosil by som vás, aby sme minútou ticha uctili pamiatku tých, ktorí zahynuli 21. januára 1945, ako i tých, ktorí vyšli z masového hrobu a dnešného dňa sa nedožili. Poslancovi Národnej rady Slovenskej republiky, doktorovi Pavlovi Kanisovi, delegáciám, ako i všetkým vám, ktorí ste sa tohto smutočného obradu zúčastnili. Zároveň prosím, aby sme zapálením sviečky na hrobe zavraždených ukončili dnešnú pietu.